Nový deň. Už to bola hrozná apokalypsa ten minulý deň. Našťastie som to prežil. Idem si zahrať Fortnite. Zlatá pampa, ježiš, to je dobrý loadout. Som doma. Tati, konečne si prišiel doma a neopustil si ma. Sám? Áno, zvládol som to veľmi dobre. Dobre, to je skvelé. Mám pre teba prekvapenie. Aké? Možno budeme mať nové bývanie. My? Jupi. Ideme. Prečo prší? Či tu sa mi zdá? To sa mne iba dá. Dobre. To je naše auto. Myslel som si, že máme iné. Aj auto som kúpil. Tak? Koľko máš peňazí od vtedy, jak nám zhorel dom? Šetril som. Koľko? Veľa. To vidno. Absolutne neviem, kde je ten dom, takže ho budeme musieť hľadať. To je dobré. Teraz čo? Kam ideš? No, máme asi po aute, dobre. Furt žije. Čo tu je dodávka? Čo tam je? Free candy? Nie. Čo ste mi nahavarovali do auta? Vystupuj rýchlo. No dobre, poďme to kúpiť. Dobrý deň, to som ja ten, čo vám predáva dom. No, dobrý deň. Tak, bude to 150 000 robuxov. Tak to je dosť. Ale tým, že ste dobrý otec, vám dám zľavičku. Koľko? 100 000 robuxov. Dobre, tu ma máte. Thank you very much, môžete. Tu vám tam papiere, vizitku, keby ste chceli ešte niekedy Čau, kúpiť. kapibari. A ešte tu máte papiere, toto podpíšete a ešte toto a váš dom je. Dovi. Čau, kapibari. Dobre. Čau. Pozri, máme nový dom. Dovidenia. Konečne nie tú starú rachotinu tam dole. Ty kokos, veď my bývame hneď pri sebe. Jej, môžeme každý deň chodiť k sebe. Tati, vravel som ti o... Môžeš sa zoznámiť so svojím novým domom. Tati, vravel som ti o tej apokalypse, čo bola včera. Však, a kde som podľa teba bol nakupovať? Neviem. A ty si kde sa skrýl? Sotva neboli doma. Teda nie doma. Neboli sme spolu. Tak musel som sa skrývať. Tak ako sa ti páči nový dom? Veľmi dobre. Ale som hladný. Čo si máme variť? Špagety. Špagety? Idem. Daj to si pozriem v telku, jak môj otec varí. Teda seriál. Dobre. Tati, kedy bude to jedlo? No, špagety sa mi veľmi nevydarili, ale aspoň máme jedlo. Špagety, to je skôr kura. Nevadí. Go. Mňam. Veľmi dobre. Čo tu robíš? Chcel som návštevu vám doniesť jedlo. Ako? Stačí. Prečo tu je tak veľa tanierov? Aby ste sa dobre najedli, lebo ja som kúpil tie zásoby z minula, tak... Koľko to je mlieka? Na čo? Je toľko mlieka.
Keď som včera išiel kúpiť mlieko, tak som ho kúpil dosť. Dobre. Ideme už. Ešte ďalšie veci. Telka sa vypla. Čo? Všetky dám. Ako sa mohla vypnúť telka? Ja som ju nevypínal. Ty kokos, asi poistky nie, ale to by vyplo aj elektrinu. Neviem. Kapibary, chceš dneska u nás prespávať? Akože môžem. Som sa aj spýtal. Tak poď za Dobre, mňa. deti. Poď ku mne. Do izby. Toto je moja izba. Tak kde je myslím? Ale Dobre, vy tu budete sú. tu na pote, detičky, áno. Tu. Tu na. Dobre. Spinkať ideme. Ja budem dole. Dole sa vždy dobre spí. Dobre, ideme spinkať. Ja si dneska dám do vankúša, lebo tak sa mi najlepšie myslí. Vybuchlo. Je? Bože, to čo tu Čo sa trieska? stalo? Ja neviem, ale Asi elektrika. Ty kokos, ale bliká. Čo je? Čo to deje? Čo sa deje? Sem? Jakže furt horí No, ale nie. campfire? Čo sa deje? Ak nie je elektrika, to som nevedel. Kde je? Ty kokos! Čo sa stalo? Čo tu je? Tu je... Čo to je? Ja tam nejdem. Kto tam... Dobre, ja tam idem. To zapol. Čo ja viem? Dobre, 3, 2, 1. Babka! Zdrhajte! Čo je to za dom? Rýchlo zapal ho! Zapal dom! Zapal ten dom! Zapal ten dom! Zavri tie dvere! Zavri! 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 Zavri dvere! Zavri tie dvere! Luka! Prestaňte von, ja ju tu nachytám. Dobre! Babka! Odfotím ju na Insta, bude mať priadnutia. Babka, poď sem, babka. Ja prejdem autom. Nie, ja ju zapalím, poď sem. Čo sa bojíš? Ja sa ťa nebojím. Babka, chceš cukrík? Tak poď za mnou. Poď no. Ja váš potomok, ktorý býva v tomto dome pred vami. Potomok? Pred vami. A je to môj dom. Koho si matka? Dobre, dá teraz som- už iba otiahneme. Rýchlo! Naveďme ju dnuka a potom zapálme ten dom. Zdvihnem ju. A sa nejako točí. Babka! Rýchlo! Ja ju zoberiem nejako. Tu máš papať. Rýchlo! Chceš papať? Tati, zapál ten dom. A von deti! Von! Von, von! Zamkni. Tak. Zapálil si to, nič nevidím. Ďalej! Vybuchne to. Ježiši. Čo si tam dal olej? No, tu sa budeš učiť na chemii, že plyn a... Olej plus oheň sa rovná. No, neviem, či tá babka to prežila, ale aspoň... Tu čo tu je? V tom dome straší. Tati, rýchlo. Rýchlo musíme ísť do nášho starého domu. Do apartmánu. Polícia! Polícia? Môj. Pomoc! Kto podpálil dom? My! Tam straší. Idem to preskúmať. Jaká? No, neviem, ja či mám chcete. banán. Pán policajt, ja mám banán. Čo sa zahrá s policajtom, že ti to vezmu? Počkaj, dáme fotku na Insta. Tam je, to je. Yes, dobrá fotka. Čo sa deje?
Rýchlo! Musíme ísť do nášho starého domova. Rýchlo, zdrhajte! Poďte, detičky, poďte. Maďar si mi ukradol auto. Pomoc! Ja som... Pomoc! Ešte nám zavolá tvoj čo ukradnúť policajtom auto si dovoluješ tak. Dobre, tuto bude v pohode. Snaď. No snáď. Ježiš, tati, pozri si najprv recenzie toho domu a potom ho kúpuj. Čo? Špor na ďalší dom a nech bude normálny. OK. A nechceme ísť potom sa pozrieť do elektrárne? Prečo? Len to? Pre zábavu. Prečo veď my nepracujeme? Na čo ti to sa kraje? Skús to na záchode. To asi vybuchne. Dobre, ježiš, to bolo ale dobrodružstvo. A tu sa to teda zvýšilo. Dneska. 15 000, to je dosť Tak veľa. snáď na budúce bude normálny dom. A nie nejaký, kde strašne. Nejaká stará babka.